V predchádzajúcej časti podcastu sme sa venovali centrálnym a decentrálnym rekuperáciám pre rodinné domy. V tejto časti podcastu sa povenujeme takisto rekuperáciám, ale s cirkulačným kanálom. Tento podcast vám prináša Centrum korenia Baník a syn. Ja sa volám Fero Baník a pracujem v tejto firme ako syn. V predchádzajúcej časti sme si rozobrali klasické rekuperácie, alebo teda riadené vetranie s rekuperáciou, buď centrálne alebo decentrálne pre rodinné domy štandardného rozmeru, respektíve s klasickým nejakým vybavením, to znamená jednoduché rekuperačné jednotky. V tejto časti si povieme niečo o zložitejších rekuperačných jednotkách, a to sú rekuperačné jednotky, ktoré nemajú dva ventilátory, ale majú tri. Ten tretí slúži na cirkuláciu vzduchu v interiéri, teda ako keby v aute, keď si zapnete vnútornú cirkuláciu vzduchu, tak sú rekuperačné jednotky, ktoré majú takýto tretí cirkulačný kanál. Tento cirkulačný kanál sa môže použiť na dva účely a to je buď chladenie alebo doohrev. Povieme si najprv niečo o chladení. Je to vnútorný obeh, takže môžeme týmto vzduchom dopraviť aj chlad do interiéru. Buď to zdrojom chladu môže byť nejaká voda, prípadne nejaký glykol, nejaká kvapalina zo zemného kolektora alebo z zemného vrtu v lete, alebo je to voda, ktorú vyrobí nejaký zdroj chladu, napríklad tepelné čerpadlo vie takisto urobiť chladiacu vodu pre takýto výmenník. Tento výmenník vodný je založený v tom okruhu vnútornej cirkulácie v dome a odovzdáva chlad vzduchu, ktorý máme v interiéri. Je to jedna z možností, ako chladiť rodinný dom. Ten cirkulačný kanál, alebo ten tanier cirkulačného kanálu sa umiestňuje niekde na chodbu, pretože potrebujeme pretočiť cez vnútorný obeh dosť veľa kubíkov vzduchu, keďže vzduch má nízku teplnú kapacitu. A takisto je obmedzený aj výkon toho výmenníka, ktorý je v tej rekuperačnej jednotke založený. Zhruba maximálne nejakých 5 kW chladu dostaneme z takéhoto vodného výmenníka. Je to verzia chladenia v prípade, že napríklad nechceme ísť do nejakého stropného chladenia alebo nechceme si robiť nejakú klimatizáciu centrálnu a s veľa vnútornými jednotkami a pritom chceme využiť tie rozvody vzduchu, ktoré už máme kvôli klasickej rekuperácii a takisto ich použiť na vnútornú cirkuláciu a dopravovať týmto chlad. Táto verzia nemusí byť vždycky najlepšia verzia chladenia, ale je to jedna z možností. Pretože tým, ako som povedal, že máme nízku teplnú kapacitu vo vzduchu, tak musíme toho vzduchu pretočiť v tom vnútornom obehu dosť veľa. Dosť veľa znamená, že napríklad možno aj 500 kubíkov vzduchu za hodinu potrebujeme tam pretočiť. Je to niekedy vhodné urobiť do interiérov, kde napríklad neboli urobené stropné chladenia, alebo už takáto možnosť chladenia vlastne neexistuje, ale dorábame tam rekuperáciu a máme nejaký zdroj chladu, tak v takom prípade to môže byť aj vhodné riešenie. Je to vždycky vlastne na zvážení tých pre a proti, ktoré môžu nastať. Takže toto je vnútorná cirkulácia vlastne na to, aby sme dopravili chlad do interiéru. Okrem toho, že tam môže byť vodný výmenník, môže tam byť aj ako keby výmenník z klasickej klimatizácie, že máme vonkajšiu klimatizačnú jednotku a potom do tejto rekuperačnej jednotky sa založí priamy výparník a cez neho sa tam dostane, alebo teda vyrobí sa v ňom ten chlad, ktorý dodávame takisto tomuto vzduchu. Takže to je ten istý systém, len chlad neberieme z vody alebo z nejakého zemného vrtu, ale berieme chlad z klasickej vlastnej klimatizácie. Táto verzia môže výjsť lacnejšie, ak by sme napríklad potrebovali uchladiť 7 miestností, kde máme rozvod v podlahách alebo teda v stropoch prívodného vzduchu chladného a jeden odsávací cirkulačný kanál. Založíme takýto výparník do takejto rekuperačnej jednotky, dáme vonku jednu kondenzačnú jednotku na chladenie, tak týmto uchladíme dosť veľa miestností a pravdepodobne to vyjde investične lacnejšie, ako keby sme do každej jednej tej miestnosti umiestňovali samostatnú vnútornú klimatizačnú jednotku. Horšie je to, že stratíme tú možnosť ako keby zaregulovania každej tej jednej miestnosti, ale v nejakom spoločnom rodinnom dome to možno, že nemusí byť až tak zlé, keďže to nie je napríklad nejaký penzión, že
každý chce mať tú svoju izbu vychladenú na inú teplotu. Ďalšia možnosť, tá druhá, ako využiť tento cirkulačný kanál, je doohrev vzduchu. A to je vtedy, keď potrebujeme z nejakého dôvodu ešte dohrievať ten vzduch v priestore. Takže vieme do takejto rekuperačnej jednotky s cirkulačným kanálom umiestniť znova vodný výmenník a zo zdroja tepla, ktoré môže byť teplné čerpadlo, plynový kotol alebo aj kotol na drevo, dostaneme energiu vo vode do tohto výmenníka a týmto vnútorným cirkulačným kanálom vlastne dopravíme to teplo do priestoru. Už sme si v niektorom predchádzajúcom podcaste hovorili, že takto niektoré firmy alebo sú aj domy, kde takto vlastne toto je jediný zdroj vlastne ako keby kúrenia týmto vzduchom, čo mi z nejakého takého pohľadu alebo takého pocitového pohľadu vlastne neodporúčame, lebo nie je tam sálavá zložka toho tepla. Tá energia v tom vzduchu síce je, ale nemáme napríklad podlahové kúrenie alebo nemáme stenové nejaké kúrenie, ktoré by bolo nejaké alebo radiátorové, ktoré bolo sálavé. Takže tedy vieme týmto cirkulačným kanálom dopraviť energiu do priestoru vo forme toho teplejšieho vzduchu. Toto bude mať hlavný zmysel pre odvetrávanie vlastne bazénových hál. Bazénové haly, to znamená, myslíme bazény, ktoré sú interiéry alebo interiérové bazény, tak tieto bazénové haly potrebujú sa povenovať veľmi intenzívne vetraniu, pretože toto je tak častá chyba v novostavbách, keď niekto rieši interiérový bazén a nevenuje sa vôbec rekuperácii alebo vetraniu tej bazénovej haly, tak potom to môže končiť aj veľmi nešťastne. A to v zmysle, že sú tam orosené okná, prípadne kedy odpadávajú obklady dlažby, pretože sú tie steny vlastne navlhnuté a musia to stále riešiť, alebo im opadáva aj omietka, keďže to tam celé kondenzuje. Celý návrh odvetrania bazénovej haly začína výpočtom odparu z toho bazéna, prípadne z nejakých iných prvkov, ktoré sa tam vlastne nachádzajú. Môže tam byť napríklad výrivka, môže tam byť nejaký chrlič vody a podobne. A takisto je dôležité, či ten bazén skimrový alebo je prielivový. A ešte veľmi dôležitá vec je, či sa ten bazén na noc prikrýva plachtou alebo sa nebude zakrývať, lebo niekto z dizajnového hľadiska nechce mať prekrytý bazén. Tieto všetky prvky, tieto parametre rozmeru plochy tej vodnej, ktorá tam je, vplyvajú na to, aký odpar vzniká v tej bazénovej hale. Prirodzene sa voda odparuje do vzduchu a keď nám stupne tá relatívna vlhkosť nad takú hodnotu, že nám začne vznikať kondens na stenách alebo na oknách, tak toto vnímame ako nechcený jav. To znamená, že nechceme mať orosené okná na tej bazénovej hale. Túto vlhkosť teda potrebujeme dostať preč. A ten výpočet sa robí takým spôsobom, že všetky tieto prvky sa zoberú, zráta sa ten odpar a potom presne pre pozíciu, kde sa nachádza ten dom, je to iné, keď je to napríklad niekde na Štrbskom plese a je to iné, keď je to niekde v Košiciach napríklad, tak sa zoberú tie podmienky, aké sú počas zimy vonku a vyráta sa tabuľka, že aká je pravdepodobnosť, že stúpne tá vlhkosť v tom priestore, povedzme napríklad nad 70%. To znamená, že môže výjsť z toho záver, že ak tam použijeme jednotku vetraciu, ktorá bude mať svoju kapacitu 1000 kubíkov, 1000 m3 za hodinu, tak vtedy môže nastať napríklad 7 dní do roka, že tá relatívna vlhkosť tam stúpne nad 70%. A ak to chceme vyriešiť a chceme mať napríklad že iba jeden deň do roka, tak je potrebné použiť jednotku, ktorá je 3-krát väčšia, napríklad 3000 kubíkov. Len tá samozrejme je drahšia, takže potom sa pristúpi k tomu kompromisu, že dobre, sme ochotní vlastne to akceptovať, že vtedy 7 dní do roka bude relatívna vlhkosť vyššia. Ale nedostaneme tam napríklad 99%, alebo teda 90%, keď už je všetko vlastne orosené a steny sú vlhké. Takže tento návrh jednotky začína týmto výpočtom a od neho sa potom odvíjajú aj všetky potrubia, ktoré tam potrebujeme dostať, pretože keď je tam nejaká väčšia rekuperačná jednotka, tak aj to potrubie môže byť až napríklad 400 mm, ktoré vchádza do tej bazénovej haly. Potom ten bazén má vlastne 3 časti, ako sme si hovorili o týchto rekuperačných jednotkách s týmto cirkulačným kanálom, takže má
prívod čerstvého vzduchu do bazénovej haly, odťah odpadového vzduchu preč z toho priestoru a potom ešte jeden vnútorný okruh, ktorý len odťahuje a točí ten vnútorný okruh v tomto bazéne. A tá jednotka sa navrhne tak, aby sme dodávali energiu do tohto vzduchu, ktorý sa nachádza v priestore bazénovej haly, čiže tým ho aj vysušujeme, takisto tú vlhkosť dostávame tou rekuperáciou preč, lebo odfúkujeme ten vzduch von. On na tom rekuperačnom jednotku to skondenzuje, teda na výmenníku to skondenzuje a stečie to vlastne do kanalizácie, takže držíme ten vzduch v takej relatívnej vlhkosti, ktorá je v poriadku v tej bazénovej hale, aby sa tam nič nerosilo, aby tam neodpadávali dlažby, obklady v tom priestore. A takisto po väčšine ten priestor, alebo teda tá vodná plocha toho bazénu nám uberie plochu, ktorá nám zostane pre vykurovanie bazénovej časti. Pretože ak máme nejaký rozmer tej bazénovej haly, tak väčšia časť je tá vodná plocha. A my potrebujeme na to, aby čo najmenší odpar nastával z tej vodnej plochy z toho bazénu, držať zhruba o 1 stupeň vyššiu teplotu vzduchu v bazénovej hale, ako je teplota bazénovej vody. A po väčšine to tak vyjde, že tá plocha, ktorá zostane na podlahovku, nie je dostatočná. Je potrebné tam ešte zaradiť potom nejaké ďalšie stenové vykurovanie, ak je to možné, ak je to sú veľké presklené plochy a nie je kde dať stenové kúrenie, tak je ostáva už vlastne iba táto posledná možnosť a to je tento ohrev v tejto rekuperačnej jednotke a ohrev tohto vzduchu touto vnútornou cirkuláciou. Pokiaľ by sa to nedalo, alebo teda je to nejaká vstavba do existujúcej bazénovej haly a teraz nie je v strope dostatočný priestor a tak ďalej, tak musia sa použiť potom klasické odvlhčovače, ale tie sú veľmi, veľmi náročné na elektrickú energiu, takže sú také žráče elektrické energie na to, aby sme dostali tú vlhkosť vlastne nižšie, čiže existuje ešte aj kombinácia, že použiť aj rekuperačnú jednotku s cirkulačným kanálom a prípadne, ak to výpočtom nevychádza, alebo sa nezmestia tie potrubia do stropu, tak ešte tam zaradiť aj nejaké odvlhčenie na tie kritické dni, ktoré by vlastne mohli nastať. Čiže týmto bazénovým halám sa treba veľmi dobre povenovať už pri samotnom návrhu statiky alebo návrhu aj tej architektúry, keďže tam je potrebné zaimplementovať dosť veľké potrubia v stropoch. Takže to odporúčame ešte oveľa skôr, ako sa vôbec začne výstavba, už toto riešiť a vedieť, že aké sú požiadavky na vetranie tej vnútornej bazénovej haly. Posledná taká okrajová časť pre rekuperačné jednotky s cirkulačným kanálom sú odvetrávanie nejakých väčších sál alebo takisto aj nejakých kuchyň alebo nejaký prevádzok, kde je napríklad kuchyňa, tak tam sa to rieši tak, že celý odťah rieši digestor a takisto tam môže byť vnútorná cirkulácia vzduchu na dochladenie napríklad toho predajného priestoru alebo toho priestoru tej prevádzky a takisto aj na doohrev, prípadne v zime poväčšinou v tej kuchyni vzniká dosť veľa tepla, to sa na tej rekuperačnej jednotke použije na ohrev toho vzduchu, ktorý prichádza do priestoru tej zákazníckej časti a týmto prúdením vzduchu vlastne dosiahneme to, že tie pachy z priestoru sa nedostanú do tej zákazníckej časti. V tejto druhej časti venovanej rekuperáciám alebo riadenému vetraniu sme sa venovali rekuperačným jednotkám, ktoré majú 3 ventilátory, teda aj ventilátor na vnútornú cirkuláciu vzduchu. Povedali sme si o chladení, o ohreve a hlavne o vetraní bazénových hal. Návrh takejto jednotky musí mať svoj dôvod. Je potrebné sa tomu pomenovať, ideálne ešte aj pred výstavbou, keďže pri týchto cirkulačných rekuperačných jednotkách sú tie cirkulačné kanály dosť veľké, čo sa týka priemeru potrubia. Pre konkrétne riešenia rekuperácie nás neváhajte kontaktovať, naši obchodní zástupcovia vám veľmi radi poradia a urobia vám tento návrh. Ja sa na vás teším pri nasledujúcej časti podcastu.